S demoláciou blokov na Hrebendovej ulici na sídlisku Luník 9 sa začalo krátko po 14. hodine. Ostať by po nej malo 4000 tón sute. Dva vchody na Hrebendovej ulici jej obyvatelia opustili už pred 2 týždňami. Dnes na Hrebendovej 14-16 dochádza k tomu, že sa asanuje tento dom z dôvodu toho, že statik rozhodol, dom je v dezolátnom stave a statik rozhodol vlastne, že tento dom bude dneska asanovaný. Tá príprava trvala okolo 3 mesiacov a dnes je ten deň, keď je dole. Tí, ktorí mali platné nájomné zmluvy, to bolo už niekoľkokrát aj komunikované, bolo to 8 rodín, dostali náhradné ubytovanie, ale mesto Košice pristúpilo aj k motivačným krokom, a to v zmysle toho, že u rodín, ktoré majú dlhodobo pozitívnu platovnú disciplínu, čiže také 3-4 roky platia kontinuálne nájomné a ich dlh je buď nulový, alebo majú splátkový kalendár, tak sme poskytli vlastne ubytovanie vo voľných bytoch na Luníku 9. Mesto za zbúranie domu na Hrebendovej zaplatí demolačnej firme 88 000 eur. Demontáž bude trvať, počítam tak, do pondelka tohto obytného bloku a samotná fáza vývozu tak 2-3 dní a sme skončili tu. Na známej Hrebendovej nejde o jediný dom v nevyhovujúcom stave. Mesto pripúšťa, že v blízkej budúcnosti dôjde k demolácii ďalších budov. Áno, som realista, áno. Áno, je to pravda, bude musieť dojsť asi pravdepodobne k tomu z toho dôvodu, že statické posudky aj v iných blokoch na Hrebendovej ulici ukazujú tieto pozitívne stanoviská ku samotnému zbúraniu. Všetci vieme, že sú to obyvatelia, ktorí nemajú platné nájomné zmluvy, čiže vlastne mesto nie je povinné poskytnúť im náhradné ubytovanie, iba režim núdzového ubytovania, čo sú stany, a to im poskytneme. Búranie domu na Hrebendovej sa dotklo 16 bytov, v ktorých žila asi 100 obyvateľov. Práce majú byť ukončené začiatkom budúceho týždňa. Jozef Demeter, televízia Naša.